Vážené dámy a páni, ak dovolíte, začnem najskôr osobne. Je mi veľmi ľúto, že nás opustila ďalšia osobnosť verejného života. Pán Anton Srholec, a chcem vysloviť úprimnú sústrasť všetkým pozostalým. Je to naozaj, pokiaľ ide o verejný slovenský život, významná strata. Dovoľte mi, aby som sa na dnešnej tlačovej konferencii vyjadril k určitým zásadným posunom, ktoré sme nútení urobiť v našej politike, pokiaľ ide o riziká spojené s migračnou krízou. A robíme tak preto, lebo sme boli svedkami určitých udalostí vo Francúzsku, ale najnovšie sme boli svedkami zavrhnutia hodných udalostí v Nemecku. A hoci sa píše a hovorí všeličo, vláda Slovenskej republiky vidí jasný súvis medzi migračnými vlnami a udalosťami v Paríži alebo ostatnými udalosťami v Nemecku. Myslím si, že nikto nemôže obviňovať moju vládu, že by bola nečitateľná v téme migračnej krízy. Naša politika bola od začiatku založená na filozofii pravdivého pomenovania vecí. A za toto pravdivé pomenovanie vecí často znášame aj veľkú kritiku nielen doma, ale znášame ju aj v zahraničí. Viete, že naše postoje v migračnej kríze sú predmetom rozhovorov našich partnerov v strane európskych socialistov, ale my si za svojou politikou stojíme, budeme v nej nielenže pokračovať, ale v niektorých aspektoch aj zmeníme doterajší postoj. Oficiálne zastávame názor, že Európska únia a niektoré členské štáty podcenili a nezvládli riziká spojené s neriadeným prílevom migrantov do Európy. Očakávame tento rok, že do Európskej únie príde možno viac ako 3 milióny ďalších migrantov a v týchto dňoch je to len počasie, ktoré bráni nekontrolovanému a neriadenému prílevu tisícok migrantov, predovšetkým cez Turecko a potom Grécko do Európskej únie. Dámy a páni, odmietli sme, aby sa na základe väčšinového rozhodnutia proti vôli viacerých členských štátov Európskej únie, vrátane Slovenska, nútili krajiny prijímať na svoje územie utečencov s diametrálne odlišným spôsobom života a hodnotami. Vždy sme hovorili, že nie je možné akceptovať tento diktát, že všetky rozhodnutia, ktoré krajina v oblasti migračnej krízy prijíma, musia byť založené na princípe dobrovoľnosti a suverénneho rozhodnutia tej alebo onej krajiny. A tento principiálny postoj sme premietli nielen do hlasovania, pokiaľ ide o povinné kvóty, ale aj do rozhodnutia podať žalobu na súd v Luxemburgu proti rozhodnutiu Rady ministrov vnútra o povinných kvótach. Jednoducho, dámy a páni, my sme presvedčení vo vláde Slovenskej republiky, že myšlienka multikultúrnej Európy je nerealizovateľná, je to fikcia a je to sen. Jednoducho to nefunguje. A ak niečo nefunguje, tak sa to nedá používať ani aplikovať v reálnom živote. Slovensko je naďalej pripravené aktívne pôsobiť vo všetkých finančných a ochranných mechanizmoch, ktoré majú eliminovať negatívne dôsledky migračnej krízy. Hovoril som o peniazoch. Prispeli sme nielen do fondu pre Turecko, ale vyčlenili sme 21 miliónov eur do rôznych fondov, ktoré majú pomôcť pri možno aj situáciách ohrozenia života, zdravia ľudí, ale aj do iných fondov, ktoré sú spojené s migračnou krízou. Myslím si, že sme urobili mimoriadne štedré ponuky na príspevky v podobe ľudí. Či je to Frontex, 100 ľudí, alebo možno ďalšie medzinárodné inštitúcie, ktoré požadujú od členských štátov, aby poslali svojich expertov. Sme zástancami a myslíme si, že myšlienka Európskej pohraničnej a pobrežnej stráže je dobrá. A nebudeme sa v žiadnom prípade baviť alebo komplikovať situáciu teoretickými úvahami o suverenite. V tomto prípade, ak nefunguje ochrana šengenskej hranice, je to aj naša hranica. Či je to úplne jedno, či je to talianska šengenská hranica, alebo je to hranica šengenská v Maďarsku, alebo je to v Poľsku, je to aj naša hranica. Preto tieto úvahy opúšťame a myslíme si, že myšlienka má svoje rácio a budeme ju podporovať. Ak nie je schopná členská krajina Európskej únie garantovať bezpečnosť šengenskej hranice,
bezpečnosť musia garantovať spoločné medzinárodné pohraničné a pobrežné síly, ktoré sa na tento účel vytvoria. Slovensko je solidárne v bilaterálnej spolupráci. Poslali sme policajtov, vojakov do Maďarska, do Slovinska, najnovšie do Macedónska a každá krajina, ktorá nás požiada o pomoc, bude vypočutá a v rámci našich možností vyjdeme v ústrety. Pomáhame krajinám, ktoré sú pod obrovským tlakom migrácie. Spomeniem napríklad Rakúsko, kde Gabčíkové máme ľudí, ktorí žiadajú v Rakúsku o politický azyl. Vážené dámy a páni, ak to nebol Paríž, tak by to malo byť Nemecko a udalosti z konca tohto roku, ktoré by mali otvoriť oči niektorým ľuďom na Slovensku, ale predovšetkým, ktoré by mali byť odpoveďou ľuďom, ktorí úmyselne zľahčujú bezpečnostné rizika. A hovorím aj o pánovi prezidentovi, hovorím aj o médiách, hovorím o opozičných politikoch. Jednoducho, toto, čo sa udialo v Nemecku, musí otvoriť oči. A musí byť odpoveďou všetkým na Slovensku, že bezpečnostné riziká sú jednoducho obrovské. Dovolte mi, aby som vás informoval, že pred chvíľkou vyšla správa, že nemecká tajná služba oznámila najvyššie ohrozenie Západu zo strany islamistov, vyššie ako v čase útoku na dvojičky v New Yorku. To nie sú žiadne naše výmysly. Opierame sa o spravodajské informácie a hovoríme o nich včas, veľmi jasne a predovšetkým preventívne. Nesúhlasím s názormi, že by sa nemali vlády podeliť s občanmi vlastnej krajiny s informáciami o bezpečnostných hrozbách. Opakujem, nemecká tajná služba s takouto informáciou vyšla. Po druhé si myslím, že udalosti v Nemecku a v Paríži by mali byť odpoveďou všetkým tým, ktorí tvrdia, že migranti s iným náboženstvom, inými tradíciami sa dajú ľahko integrovať. Nedajú sa ľahko integrovať. Jednoducho to nejde. A túto pravdu si musíme povedať. Vidíme, aké getá povznikali v mnohých štátoch. Vo Francúzsku, v Belgicku. Do týchto lokalít ani nechodia policajti. Je tam samostatný spôsob života, vysoký stupeň kriminality. Jednoducho ukazuje sa, že myšlienka multikultúrnej Európy zlyhala a že nie je možná prirodzená integrácia ľudí, ktorí majú iný spôsob života, iné myslenie, iné kultúrne zázemie a predovšetkým iné náboženstvo. Ďalej by mala byť jasnou odpoveďou udalosť v Nemecku a v Paríži tým, ktorí hovoria, že povinné kvóty treba realizovať. Veď sme to počuli od niektorých na Slovensku, že teda ak sa o nich rozhodlo, treba ich realizovať. Nie, odpovedám, žiadne povinné kvóty sa na Slovensku realizovať nebudú. Rovnako je to odpoveď aj tým, ktorí doteraz odmietali fakt, že absolútna väčšina migrantov sú muži vo veku od 25 do 35 rokov. V súvislosti s udalostiami v Nemecku sa objavili informácie, 80% migrantov v Nemecku muži a z týchto 80% muži vo veku od 25 do 35 rokov. Nehovoriac o tom, že tieto udalosti v Nemecku a v Paríži by mali byť odpoveďou aj tým na Slovensku, ktorí spochybňujú bezpečnostné opatrenia prijaté na Slovensku. Či je to navýšenie počtu policajtov, prípadne protiteroristických štruktúr. Vyčlenili sme peniaze, zvyšujeme počet ľudí, zodpovedáme za bezpečnosť Slovenskej republiky, pokiaľ ide o boj proti terorizmu a pokiaľ ide o páchanie trestných činov. My túto zodpovednosť za seba berieme a budeme v tomto duchu aj prijímať konkrétne opatrenia. Vážené dámy a páni, Slovensko musí byť zabezpečené pred hrozbami, ktoré neregulovaná migrácia so sebou prináša. Nás nemôže nikto obviňovať, že o bezpečnostných hrozbách a súvise medzi migráciou a terorizmom sme hovorili ešte pred Parížom. My sme veľmi jasne niekoľko mesiacov dopredu hovorili, pozor, môžu sa infiltrovať teroristické bunky cez tieto nekontrolované vlny migrantov do Európy a môžu napáchať vážne zločiny. Minimálne 4 z útočníkov v Paríži boli ľudia, ktorí využili túto balkánsku cestu. Jediná cesta, dámy a páni, ako minimalizovať riziká udalostí ako v Paríži alebo v Nemecku, je zabrániť vytvoreniu ucelenej moslimskej komunity na Slovensku. Táto by vznikla naplnením povinných kvót. Ak dnes niekto hovorí, že chce rešpektovať povinné kvóty, hovorí o vytvorení moslimskej komunity na Slovensku. Áno, na základe povinnej kvóty to malo byť možno do 2000 ľudí, ale ak by sa realizovali tzv. Trvalé povinné kvóty, dá sa hovoriť až o 50 000 migrantov iného náboženstva, iných tradícií, inej kultúry, ktorí by automaticky vytvorili na Slovensku jednu ucelenú moslimskú komunitu so všetkými rizikami, ktoré dnes vidíme
v Paríži, v Nemecku, v Belgicku a v ďalších krajinách, kde takéto komunity aj vznikli. Dámy a páni, to, čo sa stalo v Nemecku, sa samozrejme mohlo stať aj v iných krajinách, ktoré majú diametrálne odlišnú politiku k migrantom. Sú krajiny, ktoré otvorili náruč a dnes zatvárajú vlastné hranice. Hovoria o obmedzovaní prístupu ľudí do vlastných krajín. Je zvláštne, že dnes cestujete z Rakúska do Nemecka a musíte absolvovať cestné kontroly, hraničné kontroly. To isté platí dnes pre Dánsko, to isté platí aj pre Švédsko. My však nechceme, a poviem to veľmi jasne, priamo ako to hovorím, aby sa aj na Slovensku stalo niečo podobné ako v Nemecku, že niekto, kto jednoducho nepatrí na územie Slovenska, úplne inak žije, úplne inak rozmýšľa, bude obťažovať naše ženy na verejných priestranstvách. A považujem za zvláštne, že dnes niekto odporúča nemeckým ženám, aby sa vyhýbali cudzincov, aby chodili v skupinách. Dokonca sa hovorí o nejakých kódexoch, ktoré vraj majú tieto ženy dodržiavať, aby nedochádzalo k týmto situáciám. Tak to je tu doma. My sa budeme prispôsobovať, alebo sa budú prispôsobovať zákonom a podmienkam v týchto krajinách ľudia, ktorí sem prišli vďaka neregulovanej migrácii. Z tohto dôvodu mi dovolte oznámiť dva zásadné posuny, pokiaľ ide o politiku vlády Slovenskej republiky. Prvý zásadný posun je, že budeme finančnú pomoc, ktorú alokujeme na migračnú krízu, veľmi jasne orientovať predovšetkým na ochranu vonkajšej hranice. Čiže ak od nás budú chcieť peniaze, tak budeme hovoriť, dobre, dáme peniaze, ale chceme, aby tieto peniaze neskončili v nejakých fondoch, potravinových alebo iných. Chceme, aby tie peniaze skončili v bezpečnostných štruktúrach a zložkách, ktoré budú chrániť vonkajšiu hranicu Schengenu, pretože len vtedy vyriešime problém v Európe, ak zastavíme neregulované migračné toky. Dámy a páni, v priemere teraz nám chodí od 1000 do 4000 migrantov denne do Európy. Napriek tomu, že je zima. Čo bude teda na jar, ak OSN hovorí o 3 miliónoch ľudí? Ako týchto ľudí zastavíme? Čo budeme robiť potom, ak ďalšie 3 milióny ľudí vstúpia na územie Európskej únie a bude dochádzať podobným incidentom, ako to vidíme v poslednom čase? Že chceme sústrediť peniaze a budeme ich ponúkať na vytváranie rôznych bezpečnostných štruktúr, ktoré zastavia migračné toky do Európy, pretože ak budeme ďalej púšťať ľudí, situácia bude úplne nezvládnutelná. To je teda prvá zmena. Chceme finančné toky preorientovať na ochranu vonkajšej hranice Schengenu. Druhá zásadná zmena je, dámy a páni, my sme vždy hovorili, že odmietame diktát, odmietame povinné kvóty. Súčasne sme hovorili, že to má byť suverénne právo štátu sa rozhodnúť, koho na svoje územie príjme alebo nepríjme, alebo komu poskytne pomoc. Bolo naším suverénnym právom a našou dobrovoľnosťou, ak sme ponúkli Rakúšanom spoluprácu a dnes na nejaký čas zabezpečujeme ubytovanie pre rakúskych žiadateľov o politický azyl, s tým, že postupne títo ľudia odchádzajú preč. Vždy sme presadzovali myšlienku dobrovoľnosti, ale nie povinnosti alebo nejakého diktátu. Tu dochádza k zmene. A chcem skonštatovať, že nie len, že odmietame a budeme naďalej odmietať akékoľvek pokusy o povinné kvóty. Nie len, že budeme odmietať všetky pokusy o presadenie trvalých kvót, na základe ktorých až 50 000 ľudí by mohlo byť na Slovensko dovezených. Ale oznamujem, že ani na dobrovoľnom základe, ani na suverénnom dobrovoľnom základe neurobíme žiadne rozhodnutie, ktoré by viedlo k možnosti vzniku ucelenej moslimskej komunity na Slovensku so všetkými rizikami, ktoré dnes vidíme v niektorých európskych krajinách. Toto je jediná cesta, ako zabrániť udalostiam, ktoré sa stali v Paríži, alebo eliminovať riziká, ktoré sú spojené s pobytom týchto ľudí na území členských štátov Európskej únie. Teda ani na základe diktátu, ani na základe dobrovoľnosti nebudeme robiť žiadne rozhodnutia, ktoré by viedli k vzniku ucelenej moslimskej komunity, pretože to prináša vzhľadom na rozdielne kultúrne tradície, možno aj vzhľadom na motiváciu týchto ľudí prísť do Európy, obrovské bezpečnostné riziká. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne za úvodné informácie. Teraz priestor na doplňujúce otázky. Najprv TA3, potom televízia JOJ, potom denník N. Nech sa páči TA3. Dobrý deň, Miro Kohut, TA3. Pán premiér, ovplyvní to teda napríklad toto rozhodnutie vlády aj našu, povedzme, spoluprácu s Rakúskom, že budeme aj naďalej brať odtiaľ migrantov, aj keď len dočasne? Ďakujem. Myslím si, že toto je rozhodnutie, ktoré má svoje rácio, pretože žiadatelia o azyl v Rakúsku sú dočasne umiestnení v Gabčíkove a oni musia dodržiavať zákony, pretože ako náhle by porušili zákon,
nemôžu dostať azyl v Rakúsku. Preto nie sú s nimi žiadne problémy. Je to dočasné, my ich tu na chvíľku ubytujeme a potom všetci odchádzajú do Rakúska, čiže to nie sú ľudia, ktorí by boli určení na trvalé umiestnenie na Slovensku. To je len pomoc Rakúsku, to je naša bilaterálna pomoc. Toto sa v žiadnom prípade nesťahuje do kategórie rizika, o ktorom hovorím v súvislosti s vytvorením ucelenej moslimskej komunity na základe kvót alebo na základe nejakého dobrovoľného rozhodnutia štátu, že donesieme sem 2000 alebo 3000 moslimov. Ďakujem pekne. Televízia Joj, Lucia Stráňová.